Tak, mám tu ďalší deň. Čiže som sa dnes... A dneska som sa ešte asi nehlasil. Už som si dorobil aj podlahu na komplet. Polepoval som boky, čo trčala vata. To už všetko mám. No a takisto sme začali... Začal som už napájať tlak oleja. Aj kontrolku. Kontrolka išla nová. Kvôli tomu, že vlastne tuto bola stará, ale potreboval som dostať jej zavit, aby som sa mohol dostať zase k tečku a odtiaľ som mohol zobrať tlak oleja. No a už nám to potom takto vydalo, aby sme sa napojili kontrolku, nemal s väčším zavitom a zase ten, čo bol tu, sme sa nevedeli dopojiť, tiež nemal, tak sme to takto vymysleli. Kontrolka nám svieti. Budík som mal napojený starý z LKT-čky, len ten ukazuje iba do 6 atmosfér. A tento motor tlačí 6 zastudená jak nič. Tak to vyskočilo hneď do červených políčok a mne sa to nepačilo. Ako Erik hovoril, že keď sa zohreje, tak tlaky trošku klesnú. Ale zohnal som si druhý budík, ktorý ide až do 10, tak tam nahodím ten, ale ten zase mal hrubší tento zavit a už hadica mi nepasovala a do mesta sa mi nechcelo ísť kvôli druhej koncovke, tak tiež sme si poradili takto, spravili druhú koncovku a idem to teraz nahodiť a pôjdeme odskúšať. No. Keď točím, musím byť spokojný. Čo ti ho chvália, keď som spokojný človek? No. Budem cieti, ale tiež. Tak, asi vám niečo poviem viac o tej mojej trpezlivosti a nervoch. Takže, čerpadlo som mal zle vycentrované, gumičku mi roztlačilo. Mám, či mám dlho, nie tú vovačku, no roztlačilo. Spravilo z nej takúto nádheru. To je vec prvá. Vec druhá. Orsta, čo mi mala prísť už včera, nepríde ani dnes, ani zajtra, ani pozajtra, ani popozajtra. Prišla by tak o 2 mesiace. V útorok mi chalanisko písal, že mu už prišla paleta, že stredu budú vybalovať a posielať. A dneska mi písal, že prišiel na to, že Orsta je zlá, zlú mu poslali. Zisťoval, dokedy by vyrobili ďalšie, sú s nimi problémy teraz, nejaký nedostatkový tovar, tak 2 mesiace. Takže ďalšia radosť vo mne, ale chvála Bohu, volal som Minárikovi, tak ten mal druhú Orstu.
takú ako potrebujem. Takže tu idem nahodiť, ale keďže nemám ten krúžok a nemôžem nahodiť čerpadlo a dneska máme aký deň? Piatok. A tie krúžky sú na Orave aj so vzduchovým filtrom nový, čo som sem zohnal, ktorý mi mali poslať včera a neprišlo to ani dnes. A keďže nechcem mať ďalší víkend v prdeli, tak pravdepodobne ešte skúšam za ne nejaký odvoz, sem či nejde, ale za tedy sa mi nikto neozval, počkám ešte hodinu. A keď nie, idem vymeniť tú orstu, aby som ju hneď mohol zobrať aj túto malú, čo sme skúšali, a vlastne aj túto Danfosku, čo je zlá. Nech mu to môžem hneď zaniesť, aby sme sa vedeli vyrovnať čo ako a zobrať si potom, hovorím, tento krúžok, a bude mi predávať vzduchový filter z Proximy alebo z Frontery, sa mi zdá. Ten je taký menší, bude tam aj pasovať. No tak uvidím, čo mi napísali a jak dnešný deň ešte dopadne krásny. Tak, možno aj dobre spraví. Filter s gumičkami, čo potrebujem, mi donesú do Trenčína na diaľnicu. A Peťko má cestu do Trenčína, tak dúfam, že to všetko postíha. Jedna aj druhá orsta už je zbalená, nachystaná. No a ja už svoju nahadzujem a definícia môjho šťastia. Neviem, buď. By som mal prestať jesť. Alebo ja už neviem. Nič. Máme vrátidlo. Vyhodím to naspäť navratníkom a môžem zas ísť do obchodu. Ešte som rozmýšľal, či si zoberiem dva kusy. Jaj, keď tá hlava je sprosta a potom to telo tak trpí. No čo? Tak, už som aj doma. Orstu mám už nahodenú. A v nedeľu, jak som skúšal, tak som cítil trošku remene spálené, mohli ste aj počuť na začiatku videa. Tak vlastne táto vrchná kladka pýtala sa ešte hodiť kúsok dozadu, ale už mi to nedovolilo viac tuto tieto dorazy. Tak som si nahodil fresku. To vždy treba. Nahodil som si fresku a predĺžil som si diery, tak teraz to dnes skúsim nahodiť, došponovať remene a či bude dobre. Peťko je už v Trenčine, už prevzal balíček, už má sem náhradnú gumu a takisto aj druhý filter vzduchový, čo som si objednal od chalanov z Oravy. Tak čakám na neho a medzi tým ešte však dám sem tú kladku a musím vymyslieť nejaký prípravok, čo si sem položím. Ale pravdepodobne sa sem navaria matky aj sem, takisto sem aj sem a od spodu niečo by sme to vedeli zdvihnúť a budeme musieť tieto diery, čo držia čerpadlo, tak spravím na presno dieru, na presno. Takisto je platne, čo pôjde sem navariť, tak sa spravia na presno, našrobujem to do toho. A vycentrujeme si to podľa tých matiek tuto, jak to má byť. Na presné namierky, lebo musí to byť presne vycentrované, tak vycentrujeme to, navarí sa to a potom ktoré matky pôjdu sa obrusia a tie zadné, keď tak tie tam aj ostanú. Aspoň budú držať remene potom klinové. No a prečo to chcem spraviť tak, aby to tu bolo na pevných dierach, keď náhodou aj niekedy budeme meniť ten klinový remeň, alebo že by časom odišla tá guma, keď to už je dobre vycentrované, tak vlastne aby som nemusel za každým to centrovať podľa mierok a všetko, tak z diery, ak vyberem z presných do presných dier vložím, tak by to malo aj sedieť. Tak snad to tak bude. Necháme sa prekvapiť.
Tak, niečo sa mi asi podarilo. Spravil som to takto, že sme sem nakraj navarili matky, tam som dal šroby, ktoré mi to ťahajú sem, vlastne týmito to priťahujem naspäť do nich. A ešte tu od spodu som si dal dva, ktoré mi zas takto to vystrihujem. No a vyzerá, že sme dobre. Všade mám mierku 0,90 a všade mi ide tak stúha. Do každého jedného mi ide viac menej takisto. No, toto ešte asi budem musieť trošku pritlačiť. Mám takové zdání. Takže tak, toto by som viac menej mal vystredené a môžem ísť naspäť skladať. Tak, všetko už mám nahodené, aj odskúšané. A ako by to bolo, kebyže tú gumu zase nevytlača. Neviem, či to tam vidíte, ale teraz to nie je tak natočené, ale je to trošku vytlačené tá guma. Tak idem skúsiť, písal som kamarádovi, čo má 3D tlačiareň, mu to zaniesť a vytlačí mi také na tlačiarni z plastu, no z takého gumoplastu, tak uvidíme, jak to bude plniť účel. No ale medzi tým nahodil som si už aj držiak plynu prídavného, takisto aj cievky mám ponahádzované, nachystané a vlastne tento piesek bude pridávať vždy pri navíjaní, keď budeme navíjať navíjakom, tak aby mal väčšie otáčky motor. A takisto už som spravil aj držiak na vzduchový filter, mám do Proximy, sa mi zdá, že tento dávajú, pasuje tam presne, už aj to mám uchytené. No ale teraz už ideme sa napapať na kolienko a na rebra. Takže to by bolo asi k ďalšiemu videu, lebo dnes večer už keď prídem z rebier, nebude sa mi chcieť určite nič ísť robiť. Pôjdem asi len postrihať toto video, čo mám. A zajtra zase pokračujem, no 4. týždeň za mnou, myslel som, že už budem hore, ale je okolo toho roboty dosť prispôsobovania, strašne veľa vecí sme si vymysleli. Tak to aj tak vyzerá. Ale nevadí, čo skoro je to za nami. Tak, zatiaľ sa majte a vidíme sa u ďalšieho videa. A dávajte tam tie odbery. Nech mám aspoň trošku radosť z tých videí.